Liboštiek proti Dominikovi Engelovi. Drž tam dištanc. Poď. Pozor na tie ruky, to je nič. Poď, kľud, to je nič, nedávaj tú ruku dole, pozor, hej. Vyblokuj ten low kick, to je nič. Po low kicku hneď útok, zadná, poď. Počkaj. Pozor na tú dielku, otváraj to. Dobre, super. Poď prestávať. Dobre, ruku. Bero, s nohami pracuj. Posun to. Daj to do stredu, z tej pozície isté, vieš. Nenechaj sa natiahnuť do triangla, Robo, pozor na to. Pozor na armbar, pozor, drž to. Presunulo sa to len do stredu, aby sa v rohu niečo nestalo, ale tá istá pozícia boj pokračuje ďalej. Poď, poď. Pozor, chystá sa na armbar, pozor na to. Dýchaj, pohode, pozor na triangel si to chystá, pozor. Toč to. Dobre, poď. Skús uvoľniť tie ruky a poď do uliero, poď. Môžeš ho otočiť. Pozor na to, dobre, dýchaj si v pohode. Kontroluj si ho. Daj tie kolná pod zadok. Daj ich po zadok a napni to. Počkaj si, Domino, vydýchávaj poriadne. Chystá si to na triangel. Dýchaj, pohode si. Pohode, tie kolena daj pozad. Pozor, chystá si to na ten triangel stále. Kolena pod zadok mu daj. Robo. Natiahni to. Poď, natiahni to, poď. Poďte, hore. Pozor na tie ruky, hej. Pozor na tie ruky. Tým to je low kick, to je nič. Po low kicku tam pustiť nezadnú, hej. Skús to cez tie ruky, poď. Neboj sa nič, pohode si, dýchaj si v kľude. Pozor na to, hej. Poď. Ešte opracuj. Odblokuj to a hneď tam pustí tú zadnú. Poď, dýchaj, pozor na tie ruky. Vyblokuj si ten low kick, vyblokuj to. Poď, pracuj, poď. Nič, neboj sa, poď do toho. Šup ho! Daj ho na zem! Čas. Takže prvý kolo máme za sebou. Veľmi aktívny zápas, naozaj si to zaslúži potlesk. Poďme ich trošku viecovať, povzbudiť, ešte na predvedu druhé kolo. Opäť Samozrejme vyhecovať ich môžete. Superov, neboj sa. Robert Liboštiek proti Dominikovi Engelovi bojujú. Natiahni to predu viac dištanciou. No, už tam to malo ísť. Lenže môžete, tí borci to potrebujú, aby ste ich vyhecovali. Šupuj pravdu! Postav, sadneš a rozšupuj. Drž to, Robo. Počkaj si. Poď, pohode. Drž to, pohode si. Dobre. Skúsi ho načiahnuť. Naťahuj si to. Pozor na gilotínu tam. Drž to. Poď hore. Nepláč sa veľmi hlavou dole, hej? Nepláč sa hlavou dole, keď je tam. Pozor na ten triangel. Pozor na triangel, armbar, dávaj baka. Poď.
Dýchaj, Robo, si v pohode. Nič, drž. Si v pohode, neťahaj sa tak na ňo, hej? Bo tam pôjde do triangula, pozor na to. Nenaťahuj tie ruky dopredu, nenaťahuj ich. Daj mu ich na brucho. Zatlač mu na slabiny, poď. Pozor na tú ruku, pozor na tú ruku. Nenaťahuj tie ruky dopredu. Hore, poď. Poď. Poď ešte, poď. Pozor na to, Robo, nedávaj hlavu dole, keď ideš do neho, hej? Poď, pracuj. Ruky v kryte pekne, neustupuj. Ide! Poďte lovky a nie do ňoho. Neboj sa, však ho rozšupu, ide! Poď. Niekop. Hové ruky. Pozor na tú gilotínu. Dobrá, Robo, toč to, nedrží ťa, dobre. Podokrížnej, znáš sa, otvor to, pozor, ide. Tak uplynuli nám 3 minúty druhého kola. Rozhodcovia to budú musieť opäť spočítať. Toto bol veľmi vyrovnaný zápas už na prvý pohľad. Nevideli sme jednoznačného víťaza hneď okamžite, ako to bolo v tom prvom MMA zápase. Takže spočítajú sa výsledky. Takže aj v tomto prípade sa borci rozchádzajú nerozhodne remízou.